Ahoj, mám tu takú chuťovku. Dve super výkonné ručné ledkové svetlá na porovnanie v dosahu svetla. Armitec a Wolf ES. Ten Wolf je dokonca ešte o niečo vyšší ako ten Armitec. Teraz je zozumovaný do diaľky. Keby som ho zozumoval do šírky, tak bude možno rovnakej výške. Ale to je predplatné. A jediná výhoda toho Wolfu, čo sa týka rozmerov, je, že má užší reflektor. Je tam takáto zoomovacia čočka a vytvára to pekne takýto okrúhly bod, pretože tá ledka je reálne okrúhla. Keď je to do šírky, tak skoro to spadá. A podľa Google Earth je toto vzdialené presne 450 metrov odo mňa. Ono sa to nezdá, hej, ono je to naozaj akože dosť ďaleko. A večer si odskúšame, akým spôsobom to svieti. A tento dončúrik, tento konkrétne, je odo mňa vzdialený 520 metrov. Ktoré svetlo podľa vás zvíťazí? Tá zoomovačka, ktorá má dosah svetla 1000 metrov, alebo ten Armitec Barracuda s reflektorom, ktorá má tiež dosah svetla 1000 metrov podľa normy? Máme tmu. Prvá na rade je Barracuda. Tak to je masaker. A teraz ten dončúrik. Ledva ho tam je vidno. Začalo pršať. A teraz Wolf ES. A ten donček. Krátku vzdialenosť. Armitec Barracuda. To je svetlo. To je svetlo, to je pecka. Obe svetla naraz na porovnanie. Mne tá Barracuda príde svetlejšia.